Ale ja sa na to veľmi, naozaj veľmi teším na tieto billboardy, lebo svojím spôsobom, teda aspoň podľa mňa, tí ľudia tým vyjadrujú nejaký svoj názor a často sú to ako dobré postrehy, naozaj. Ja sa na to teším a teraz mám taký pocit, že fičia tie dvojice. Lebo ja som zatiaľ nič výnimočné teda nevidela, ale tie dvojice, že je tam líder a potom ešte niekto za ním stojí, tak to teraz fičí. A to som videla veľmi milé, pán premiér a za ním stojí pán Kaliňák, Robertovia, radšej tak, dvaja. A ten Kaliňák Robert sa tak potmehúcky usmieva a niekto mu do úst dokreslil rúžu. Ako keď tam dvaja stoja, on za ním s tou rúžou v zuboch, je to veľmi je to milé. A potom ešte som videla Ivetku Radičovú s Ivanom Miklošom a tiež ten Ivan za to Ivetou stojí a tiež sa tak zvláštne usmieva, ale zase mu niekto dokreslil také zuby. A tečie mu z nich krv. Veľmi symbolické, nie? Ano, také... Ale teraz, keď hovoríš, že po dvojiciach, tak som si spomenula taxikár jeden, ktorý ma viezol a videl tie dvojice, tak povedal, pozrite sa, samé nuly, po voľbách ich môžeme lepiť na záchodové dvere. Ale si im, teda on im dal. Predvoľovne, to by ľudia strašne radi vyjadrujú takto svoje názory, len potom nejdú voliť. Áno, to je horšie, to je smutnejšie, no.